Pracujem dlhé roky ako lekár záchrannej služby a keď sa dostávam k pacientom na adrese alebo na verejnosti, tak mám problém, pretože keď je to na verejnosti, pacient u sebe nemá žiadnu dokumentáciu, nič o ňom neviem a pacient nemusí byť schopný mi to vedieť povedať. V domácnosti sa stretávam často s tým, že ľudia majú krabicu s liekmi, kde je veľké množstvo a pri zisťovaní, aké vlastne užíva, sa manželia začnú hádať a doberať, že nie, toto je moje, to nie je tvoje. A zase nemám istotu, aké lieky vlastne užíva a ani nemám istotu, či ich vôbec užíva pravidelne, keď nevie, ktoré lieky sú jeho. Preto som sa veľmi potešil, keď som sa dostal k službe, ktorú bude poskytovať pre záchranné služby Zdravotná poisťovňa Dôvera, kde mám možnosť si po zadaní identifikačných údajov pacienta, originálnych, na základe karty poistenca vstúpiť do systému a pozrieť si, aké lieky pacient užíva, kedy a kde bol hospitalizovaný, s akými diagnózami, koľkokrát bol v poslednom čase ošetrený záchrannou službou a takisto interakcie liekov s tými, ktoré mu chcem podať. Táto služba skutočne veľmi uľahčí v mnohých prípadoch prácu záchranárov na adrese, pretože pacienti mnohokrát nevedia presne diagnózy, nevedia presne užívané lieky, niekedy zamlčujú hospitalizácie a opakované návštevy záchrannej služby, hlavne vtedy, keď to je nie celkom indikované. Takže týmto získam presný prehľad o pacientovi a budem mu môcť vedieť pomôcť. Takže konečne prišla takáto služba, ktorá uľahčí prácu záchranárom, ale hlavne, čo je najdôležitejšie, veľmi pomôže pacientom.